Presne pred 2 týždňami som zabehol 55-kilometrový ultramaratón, aby som sa kvalifikoval na 100-kilometrový ultramaratón. Nízkotatranská stíhačka. 100 kilometrov cez celé Nízke Tatry so stúpaním 5400 metrov a 26-hodinovým limitom. Nie každý účastník má však šťastie zabehnúť celú stovku. Na 49. kilometri môže ísť za polovicu iba prvých 100 ľudí zo 130. Dorazili sme na miesto činu. Správne. Nízkotatranská stíhačka. Najdôležitejšia informácia, ako sa správať v oblastiach s výskytom medveďa. Že vraj sa s medveďom nemám byť a mám sa mu prihovoriť. A na čo ja so sebou potom nosím nôž? Tak nič, budem sa s ním radšej pekne rozprávať. Prevedem vás môjim 5-hviezdičkovým bývaním. Je tu posteľ. 140, šťastné číslo od dnes. Tu už sú pripravené mená na pomník. Nech mi vedia dať na hrob potom hromadný. Tu vraj vyviera hron, čiže keď tu dám kameň, prestane tiesť. Budíček na 4:30, raňajky, 24 hodín takýto čas. Budem asi ešte behať. Asi aj ostatní idú behať. Minút do začiatku, asi 5 stupňov. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, štart! Prvá kapitola, boj o umiestnenie. Už iba 24 hodín. Kilometr 0. Netrénoval som na to, aby som skončil v polovici, preto som vyštartoval možno rýchlejšie, ako som mal. Z vesty mi vypadla fľaša, ktorú som musel držať v ruke. Behal som s jednou rozviazanou šnúrkou. Rozviazala sa mi šnúrka, nemám čas. Ale môj cieľ bol držať sa vpredu, lebo v lese, kde je jedna úzka cesta, už veľa ľudí nepredbehneš. 2 kilometre, už len 50 krát toľko. Lezieme na Kráľovú horu, máme skoro 7 km, držím sa tak v top 50-ke, dneska bežím 100. Smerujeme tam, skoro 9. ...2000 metrov nad morom na Kráľovej holi mi dvíhalo žalúdok, čo bola dobrá motivácia na to, čo najskôr sa dostať preč. Klasicky som držal fakt s nutelou. Keď to hrieb, ani ma nebude vidno. Je 12 km, keď je 5 stupňov, tak to je asi veľa. A príde mi predo mnou je viac ľudí, ako je za mnou. No to nie je dobré. Odbil som si rukav, to nie je dobré. Už len 30 km, aby som bol v polovici. Dobre, som trochu nižšie, nie je nagrcanie, paráda. Sme tu skoro 3 hodiny, 18 km, raz si dole, raz si hore. Prakticky som stále hore. Toto vyzerá tak, že by tu mohol byť medvedík.
Ešte, že som si predtým čítal, že keď sa s ním trošku porozprávam, alebo si ľahnem a počkám, kým ma prestane trhať, tak to bude v pohode. 20 km som pri druhej občerstvovačke, ideš hore kopcom, pýtaš sa sám seba, čo tu vlastne robíš, potom príde rovinka, OK, bežíš, príde kopec dole, no, tých 80 ešte dám. Tentokrát ešte neboli žiadne chleby s nutelou, melóny, grapefruity, banány. Nechceme žiadne zbytočné zastávky na toalety. Čo nevidí, oko moje. Ajajaj. Všetko najlepšie. Som rád, že tu môžem dneska behať. Tá 50-ka pred 2 týždňami, to bolo horolezectvo. Bomba 23 km, už iba 23 km na Čertovicu, kde sa rozhodne o môjom osude. Toto všetko už je za mnou. Na čo sa zistiť, čo je predo mnou. A vyhrali sme jackpot. Ideme rovno. V pohode. Moje pľúca majú len trošku menej kyslíka. Už presne 2 týždne sú prázdniny. A ako to, že tu aj tak nie je nikto v mojom veku. Napíšte mi, čo lepšie robíte cez prázdniny. Toto bude ešte sranda. No tak podľa mňa tam niekde nakoniec. Máme hotovo. Sobota, víkendík, rest day, volám to aktívna regenerácia. Pošlem to dole s krátkou saltom. Dobré správy. 25 km, to znamená, že som v 1/4 zo 100. Lepšie ako nič. Toto sme išli dole na vyknutie členkov. Perfektný terén. 4,5 hodiny pri 3. stanici. Ako inak. Momentálne som 97. Ešte 20 km do Čertovice. Jedol som klobásu, sír, slaninu, melóny. Na takomto jedle môžem behať 200. Ale nie dnes. Dnes sa uspokojíme asi so 100. Som celkom dobrý hore kopcami. Tam predbehujem ľudí. Lenže potom príde kopec dolu. Ja neviem jak, ale všetci bežia po kameňoch. Ja keby tam nehrozilo, že si môžeš vyvrtnúť členok, moje kolená zomierajú dolu kopcom. A tak za chvíľu dôchodok asi. Mám taký pocit, že ma očakáva zápal pľúc. Nech to aspoň stojí za to. Je to asi 6 mesiacov, odkedy som mal svoj prvý beh 4 km na ihrisku v zime. Ale 6 mesiacov bežím 100 km cez celé Nízke Tatry. Reálne, keď sa na niečo začneš sústrediť na pár mesiacov, na hocičo, tak by si ani nečakal, kde sa môžeš dostať. Iba z toho, že som pred pol rokom nevedel, čo robiť so životom, tak som sa prihlásil na Košický maratón. To ma donútilo aspoň trošku začať behať. Dostalo ma to tu. Jasné, bojujem o to, aby ma tu nediskvalifikovali, ale som tu. Som tu 5 hodín, mám 29 km. Neviem, kde je najbližšia občerstvovačka. Bohužiaľ. Začína pršať. Aspoň ma trošku vykúpe a budem menej smrdeť. Ešte, že tu rastú banány. Volal som s mojou podporou, kým som behal dole kopcom, tak som si zničil malíček koreň, však to je len jeden prst z 10. Trošku vysoko, no, odtiaľ som asi prišiel. 33 km, už asi pol hodinu som nikoho nevidel, čiže buď som úplne na konci, alebo som všetkých predbehol. Zistíme o 13 km. Bohužiaľ sa vám teraz až tak nevenujem, keďže nechcem vypadnúť, ale hneď, ako sa dostanem za polovicu, spravíme si chvíľku iba pre seba. Počasie paráda, kúpem sa za jazdy, asi 2 km som tu už sám, idem podľa hodiniek a vraj idem dobre, tak uvidíme. Snáď prvý, koho stretnem, nebude náš priateľ. 40 km, hneď predo mnou je ďalšia občerstvovačka a o 7 km zistíme môj osud. Vraj je za mnou ešte 20 ľudí, čo nie je dobré, ale je šanca, že to niekto vzdal. Čiže nádej umiera posledná a ja by som sa mohol asi pozerať na značky. 6 km a uvidíme. Mám kamene a hlinu v topánkach, asi 3-krát sa mi rozviazali šnúrky, ale všetko sa to opraví, až keď na to bude čas. Na chvíľu som zišiel z cesty, lebo som zle odbočil. To je presne to, čo chceš. 4 km predtým, jak ti hrozí, že ťa vykopnú. Zo mňa niekto asi robí sám. To je čo? Priti. Viem. Keby viem odbočovať, mám 45, predbehol ma jeden týpek, už sa to blíži.
OK, ozývam sa až teraz, keďže som si nevedel otvoriť mobil, lebo začalo nádherne liať. Dneska sa oddychovať nebude. Tam bola 5. stanica. Jedna stanica bola 2 km predtým na tom kopci. Ani som sa tam nezastavil, lebo som obehol jedného týpka, ktorý predbehol mňa predtým. A bál som sa, že kebyže ma predbehne, tak on by bol posledný, ktorého by pustili a mňa by už nepustili. Nebolo to tak, pustili asi ďalších 10 ľudí, ale tie posledné 2 km som šprintoval, nemohol som ho nechať. Niektorí ľudia to tu v polovici už zabalili, čiže možno preto bolo viac miest. Čiže ďalších 50 niečo predo mnou, teraz si to môžeme užiť. Keby som to nestihol, môj plán bol prezúť sa do bežeckých topánok na asfalt a dobehnúť ďalších 50 km po ceste. No, našťastie sme zas a znova v horách. Trvalo mi to 8,5 hodiny, keď som tam prišiel, bolo 2:30, takže teoreticky druhú polovicu by som mohol leť do tých 10, ak sa mi bude dariť. V tomto kopci neviem, ako sa mi bude dariť. Mohol by som to ukončiť niekedy o polnoci a ešte sa pekne vyspím doma. S týmto nádherným počasím nastáva problém, že mám celé mokré topánky, aj nohy, že sa mi teraz viacej odierajú prsty. Po ceste som sa fotil s fanúšičkou. Nie si ten, čo na TikToku naháňa autobusy a také. To som asi ja. Mám 17 hodín na dokončenie, čiže dobre. Čo sa teraz môže pokaziť? Zaútočí na mňa medveď, niečo si zlomím, spadnem z hory, predávkujem sa nutelou, ináč asi nič. Ďalší Mount Everest. Vždy som mal rest day v sobotu a všetky preteky sa konajú v sobotu. Chceš si dnes oddychnúť, pozrieš sa pred seba a máš v hlave otázku. Rest day? Rest day? Rest day? Rest day? Ak máš takúto čiapku, tak by si mal poznať odpoveď. Rest day? Ak chcete čiapku rest day, napíšte mi to do komentárov. Toto nie je tráva, to sú moje chopy. Posledných 5 km bolo ťažkých. Bojoval som s tým, že som za polovicou a musím ísť ešte raz toľko s tým, že som úplne zničený. Cítim každý krok, mám zašúchané nohy, mám celé premoknuté topánky. Celkom dlho som nič nejedol. Povedal som si, že je to len bolesť. Bolesť je jak chlieb. Zajíma ma chlieb? Nie. A zajíma ma tým pádom bolesť? Nie. 45 do konca. Hovoríte, ja som si vyberal mobil z batohu, lebo sa mi nabíjal a stál som tam. Odhodil som palice, začal som sa natáčať a nechal som ich tam. Už dosť, to kvôli vám. Bol som na Králičke, to je akože vrch. A normálne predo mnou prebehol králik. To je znamenie. Asi, že hneď, ak dobehnem, zjem pečeného zajaca. Tam je náš ďalšia občerstvovačka. Smer Chopok 5 km a vraj tam majú vývar. Aspoň trošku motivácia. Behateľný povrch. Toto je veľmi vysoko. Pred 2 týždňami som bol na 50 km ultramaratóne, ktorý som behal, aby som sa kvalifikoval na toto tu. A ešte predtým som si bol v lekárni kúpiť magnézium. Pani predavačka sa pýtala, že na čo a tak som jej vysvetlil. Samozrejme, že mi neverila. A povedala mi, že po tej 50-ke aspoň 6 týždňov nebehať. No mala pravdu, ale taká pravda sa mne nepáči. Himaláje. Nedávajte ma na štart, lebo skončím cieľ. Bežím presne 12 hodín, 61 km. Korím Mount Everest, tak by som sa rovno mohol ísť tam dole kúpkať. Keby som sa necítil, tak keby som vyšiel z autonehody, som 5 hviezdičiek. Tak to 4,9. To, že som vo februári behal v tielku, ma teraz zachraňuje, vždy treba byť pripravený. Predal som si paradajkovú polievku. Teraz zomieram od zimy. 10 km do ďalšej občerstvovačky. Potom, keď nebudem chorý, tak mám nadpriemernú imunitu. To nemôžem povedať o svojom IQ, lebo keby som trošku múdrejší, tak by som tu asi nebol. Toto nie je príjemné miesto na čúranie. Už som strácal motiváciu.
celkom dosť to naučenie na dnes, na čo míňať peniaze na lanovky, keď sa za 13 hodín úplne v poriadku dostaneš všade. Takže im tam pekne svieti slniečko. Najdlhšie, čo som keď bežal. Som ma vyzýva na pretek. Ďalšia občerstvovačka, po tomto ešte 26. Ďakujeme veľmi pekne, majte sa. Druhá kapitola. Boj o prežitie. Medzi poslednou občerstvovačkou a ďalšou občerstvovačkou 19 km. Môžu byť 3-4 hodiny. Vám neukážem hory. Neviem, ako to padne s mojím umiestnením. Je mi to jedno. Toto už je len ja versus ja. Prvýkrát ináč bežím v noci. Chodím každý deň spať o 9. Vidíte, nezobral som si kefku a pastu. Konečne pred sebou vidím ľudí. Asi po pol hodine. Čo som bol sám v lese, ale som sa tam sám so sebou rozprával, aby ma náhodou niečo neprekvapilo. A ešte 15 km. Tu som tušil, že toto bude trvať dlhšie, ako som čakal. Dážď, vietor, hmla, noc, bolesť. Tu je taká hmla, ja nevidím ďalej, jak bežím pred sebou. Išiel som dole po kameňoch, zakopol som pekne z hora všetky prsty, ktoré mám oškreté, pekne do kameňa. Toto je... Práve som dal 1 km za 30 minút. Myslím, že mám čas. Ďalší kilometr za pol hodinu. Postupne ma predbiehali ľudia, ktorých som už pár hodín nevidel a nemohol som s tým už nič spraviť. Už končia tieto sračky, korene, kamene, čo mi zničili nohy. Je to bolesť. Teraz to už je len, že či viem spraviť ešte jeden krok. A potom ešte a snáď spravím ešte 8000. Musíš sa adaptovať. Tu už neexistuje žiadna cesta späť. Iba ak by som si dal ďalších 90 km naspäť. Odchádzam z poslednej občerstvovačky. Vraj sú za mnou až traja ľudia. Predo mnou ešte 9 km. Aj keď mám 93, asi som si dal na viac, keď som sa vracal po Palice. Aspoň budem mať najviac kilometrov. Musíš nejako vyhrať. A teraz zase hore kopcom. Vyliezol som na posledný kopec. Už sú skoro 4 hodiny. Za chvíľu začne vychádzať slnko. Čo iné by som teraz robil? Spal. Ale nebudem klamať. Už trošku odpadáva. Do Novaly. Tam to všetko končí. Toto bude nám viac ako 24 hodín, bohužiaľ. Každý krok je jak vodná rana. Toto nie je len o behu. Nemám talent na žiaden šport. Všetko je len moja práca. Ako malý som veľa času míňal hraním hier. A teraz len chcem zistiť, čo ešte tento chlapec dokáže. Stále počujem okolo nejaké hlasy, že sa niekto rozpráva, ale nikoho tu nevidím. Už ma obehli asi všetci, čo boli za mnou. Mám 100, ešte 2 km do cieľa a môžem skolabovať. Po 25 hodinách sme tu. Dosť pravdepodobne najťažšia vec, čo som spravil. 800 metrov, dostanem kol okolo krku a späť do Košíc. 100 km na nohách. Z toho asi 20 na rozbitých nohách. Dávajte ma na štart. Skočím cieľ. Tu to začalo
Tuto aj končí. A práve teraz tu, ako tu sedím na tróne, som odoslal mail organizátorom nízkotatranskej stíhačky, že by som mal byť kvalifikovaný. Tak mi dajte 2 týždne a som tu zase. Posledný finisher. Aj to je niečo. Nie je to o tom, koľko kilometrov zabehneš. Záleží len na tom, či spravíš ďalší krok vpred.